ako vedeli. Tak ožratí záškodníci vratili zas a zas osudných i nevinných ľudí. Nečatil až príchod Edelweiss. Hrdinovia národa, ožratí a skrytí v lese, ženy kričia chlapí, kde ste? Ženy kričia chlapí, kde ste? Ty muž stúpa na detinou, ozýva sa kráč a plač. Tak to vďaka partizánom, hore ostrý grúňa kľak. Starý partizán, dolámal si obe nohy sám, keď rámovali panské vystrici, ožratý spadol niekde v pivnici. Tak táto, aha, hneď prvá a hneď klepa. Že čo som sledoval tým, že som odišiel do hlov, kula. Ozaj, predseda. A čo ste tým sledovali? Akože čo? Tak všetci chlapi z dediny odišli, sám som tam zostal, napoji robiť, čo, pohľad bolo treba, dobytok dojiť, no čo som ja, krepiku? Tak som odišiel tiež, no.